Nikita, Nikita. No, kto by to bol povil? Išli pred pár ročkami jezbou. Taký malenký. Áno, rastie to. Ani sa nenaznáša už do chomuta. Ani mi to nehovorte, keď si predstavím, čo nás čo skoro čaká, až mi je doplaču. Ale od šťastia. Dovolte mi, chrabrekovci, nech vám zagratulujem aj ja. Ďakujem, Baršumne. Ďakujem. Všetko dobré a ty hlavne, ty žení. Ďakujem, drahoš. A šumnú divočku je s tobou. Jo, nože. Dobrá je, slušne vychovaná a ešte keď sa aj mamky ľúbiť. Ľúbiť, veru, že ľúbiť. Také dobré dievča si vybral, že lepšie by som mu ani ja nedohodila. Chlapci, hneď vám dám koláčiky. Mám dosť pre všetko? Ale Polinka, no nač koláči. Palinku dávaj. Jaj, hej. Pripravte poháriky. Netreba pohári. Ja zobrala so sobou pre istotu. Všetko svoje nošu so sobou. No prosím, Ženio, tak mu služby nemôžeme. Ale prestaň, Míša, tak aha, môj syn sa žení raz v živote, no, keď dá pán Boh tá dvakrát. Čo hovorí, že aj ja? Na, Nikitko, ponúkni. Ale jedného, výnimočne teda. Ale jasne, po jednom, malo. Po jedným, hej. Nahoš. Ďakujem. Míša. Nikita? Čak šoferuje. Joj, Polinka? Čvirkný dapus. No, na zdravíčko vám a veľa šťastia. Daj Bože. Daj Bože. Fajná. Ty tu nerob bordel, čo robíš. Čo je to tu? Žúrka na hranici? Miša, pekne. Kde máš pohár? Ja som nepil. Ulej mu dákus, ulej. No áno, prepáč, že tu zdržujeme pre mamku na prechode, ale syn sa mi žení. Na to nezaujíma. Odložte ten alkohol. No, Šimon, no. Žiadne Šimon. Som tu ako nadporučík a veliteľ hraničného prechodu. Máte niečo na predslane? Nie. Otvorte batožinový priestor.